ste fanúšikmi maliarstva. Hľadáte nejaké vzácne obrazy. Tu máte tento jedinečný obraz od svetového maliara Bimbasa! Dajú sa s ním robiť neuveriteľné veci. Môže to slúžiť ako miesto na odplutie. Tento jedinečný obraz môžete kúpiť nie za 49,99, nie za 29,99, ale za 199,99 €! Je to akcia, ktorá trvá do vypredania zásob. Ďakujeme. Dobre, máte ešte tí jedinečné obrazy od Bimbasa? Jasné. Ahoj, kdo mě chce, jsem teploučký Franta, co má rád teplo a svýho trabanta. Ahoj, čekám doma, no to je fakt kláda, držím si jí v ruce, čekám na kamaráda. Pohodlnej můj obýváček, promaštěnej mám svůj kakáček, půl nepintíka hňázd a fakt stříkáro, pohoda klínek, masturbáro.